Dobrý deň. Po zaujímavostiach zo Slovenska, ktoré priniesli kolegovia, máme pre vás aj reportáže zo sveta, pretože stále sa deje niečo nové a zaujímavé a bola by škoda o tom nevedieť. Želám vám príjemné sledovanie. Dnes začneme vo večnom meste, v Ríme. Neustále tam prúdia davy turistov, ktorí chcú na vlastné oči vidieť koloseum, katakomby, fresky a maľby v starých chrámoch. Samozrejme, najlepšie je to cez deň, ale mnohí si vychutnávajú aj večerné mesto, plné života, zábavy a romantiky. Žiaľ, práve romantici vraj teraz kvôli technickým novinkám odchádzajú sklamaní. Izrael má veľkolepé plány. Chce zrekonštruovať a sprístupniť obrovský chrám na brehu mora. Pôvodne bol postavený Rímanmi. Ide o vzácnu archeologickú lokalitu a pamiatku. Krajina chce takto lákať turistov aj k moru a do okolitých miest, pretože väčšina návštevníkov smeruje len do Jeruzalema, čo je pochopiteľné, ale vzácnych a krásnych pamiatok je v Izraeli oveľa viac. So zbieraním odpadkov majú problém asi vo všetkých mestách na svete. V talianských mestečkách s úzkými uličkami medzi starými domami nasadili robotov, ktorí odpadky zbierajú. Na Sicílii zase osol zberá vrecia s odpadom. Američania sa zamerali na čistotu svojich vôd a zostrojili pána a pani trešových. Predstavte si, že sa vyberiete na pláž, na ktorú ste zvykli chodiť a zrazu tam nie je. Alebo naopak, roky vídate na brehu mora len strmé útesy a zrazu sa objaví nádherná široká pláž. Nuž, aj taká je príroda. Často sa hovorí, že si drzí ako opica a v niektorých častiach sveta s tým majú naozaj zlé skúsenosti. Opice nielen kradnú ľuďom jedlo alebo fotoaparáty, ale dokonca ničia autá. Život si treba vedieť užívať v každom veku. Príkladom môže byť milá babička z našej ďalšej reportáže. Celý život varila v reštaurácii a tak povediac na staré kolená sa vrhla na hudbu. A nie hociakú. Je DJ-kou v klube v centre Tokia a je tam veľmi obľúbená. Mixuje síce netradičné s tradičným, ale možno práve v tom je tajomstvo jej úspechu. V horúcich letných dňoch, na výletoch, kúpaliskách alebo len tak v meste dobre padne zmrzlina. Milujú deti aj dospelí, dokonca aj psi. V mexickej metropole si istý pán zmrzlinár povedal, že prečo nedopriať trochu z tohto mrazivého pôžitku aj štvornohým tvorom. A tak začal ponúkať mrazené výrobky pre psíkov. Obnova barokového areálu Cooks na Trutnovsku získala hlavnú cenu európskeho kultúrneho dedičstva Europa Nostra vo fínskom Turku. Najvyššie ocenenie dostalo celkovo 7 najlepších európskych projektov v rámci ochrany pamiatok. Zrekonštruovaný hospital Cooks je najnavštevovanejšou štátnou pamiatkou v kraji okolo Hradce Králové. Hlavným turistickým magnetom Cooksu je prehliadkový okruh, prezentujúci históriu rodu jeho majiteľov. Pri rozsiahlej oprave obnovili vnútorné aj vonkajšie priestory, nádvorie opäť získalo podobu z 18. storočia a obnovou prešla aj celá záhrada. To už bol záver dnešného Sveta v obrazoch. Ďakujem za váš čas a za pozornosť. Prežite ešte krásny deň, týždeň plný zaujímavých ciest a zážitkov. A uvidíme sa opäť v nedeľu. Dovidenia.